Ako úspešne namaľovať niekomu terč na čelo iba za to, že má iný kritický názor, ktorý sa nezhoduje s naratívom denníka N. Redaktor, respektíve riaditeľ online denníka N sa pustil do svojej kolegyne Anny Žitnej Lučajovej. Tá si dovolila skritizovať, respektíve poukázať na jednu aplikáciu v telefóne, ktorá ukazuje dobre počasie a keby ju organizátori pohody sledovali, určite by zistili, že sa blíži búrka. Áno, podľa informácií organizátori informovali ľudí, že sa blíži búrka, no veľa z ľudí aj napriek tomu zostalo v stanoch. Je otázné, či nemali byť informovaní o tom, že búrka bude naozaj silná vďaka silnému vetru a môže ich ohroziť aj na zdraví. Možno to znie prehnane, no organizátori práve tohoto festivalu majú už skúsenosti s takýmto niečím, kde dokonca prišlo aj k úmrtiu jedného z účastníkov festivalu. Búrka na pohode a nenávistný vietor z denníka N. Tohtoročný hudobný festival Pohoda na Trenčianskom letisku sa skončil kvôli búrke prečasne. Vášne už možno opadli, hoď pohľady na zábery padajúceho stanu museli mnohým ľuďom vrátiť spomienky na tragický ročník 2009, aj s tou paralelou, ako by šlo o opakujúci sa problém. Úprimne nezávidím šéfovi festivalu Michalovi Kaščákovi. Pôda už pred týmto ročníkom nebola v dobrej finančnej kondícii, kvárili ju státisícové straty. A k tomu spomínané déžaví roka 2009, chvála Bohu, tentokrát bez obetí na životoch. Čo nám ale festival odkazuje s odstupom niekoľkých dní? Nastavil našej spoločnosti zrkadlo. Zrkadlo, ktoré je pomerne nepríjemné. Rešpektujem okrem hudobnej aj asi nespochybniteľnú politickú reputáciu pohody, dlhodobo budovanú komunikáciou a promovaním sa jej organizátorov najmä smerom na pravicových, liberálnych, progresívnych politikov a vytváraním priestoru či už na ich neformálnu sebaprezentáciu na festivale, alebo na prezentáciu ich názorov v oficiálnom programe. Ale robiť preto. Z pohody a ľudí okolo nej nedotknutelné osoby, ktorým človek nemôže venovať pomaly vetu kritiky. Bolo naozaj tak všetko dokonale odkomunikované počas tohto ročníka, že sa im podarilo dostať včas do bezpečia všetkých účastníkov pohody. Nie, nepoužijem teraz už aj tak dosť omielaný status Ivy Pazderkovej z pražského výbieru, ktorý smerom k organizátorom nebol teda vonkoncom vľúdny, ale ktorý neskôr pod tlakom dotyčná speváčka zmazala. Ale sú aj iné svedectvá. Vyberám zo statusu iného, bezmenného návštevníka pôdy 2024. Bol som tam a bolo to informačne a komunikačne absolútne nezvládnuté. Ako je možné, že stage manažér dovolil pražskému výbieru prídavok po 20. hodine namiesto toho, aby koncert ukončili o 20. hodine a poslali ľudí do stanov a aut? Info, že o 10 minút je tu búrka poteší, keď do aut a stanov to je 20, prípadne viac minút. Prečo na Orange Stage svietilo, že o 20. hodine 15. minúte začína Jana Kiršner na miesto? Storm is coming. Ako je možné, že stage manažér dovolil ľuďom ostať vo veľkých stanoch po tom, čo sa stalo v roku 2009? To, že tam včera nikto nezomrel, bolo čisto len o šťastí. Keď som si predstavil, čo všetko lieta v areáli, bolo mi zlé. A keď som pri odchode videl zvalený dízlový generátor a zavretú príchodovú bránu na festival, vedel som, že je koniec. Opakujem, nechcel by som byť v pozícii Michala Kaščáka. Áno, mali na placi meteorológa. Áno, nejaká komunikácia prebehla. Ale to, či to stačilo a či bolo všetko s kostolným a najmä bezpečnostným poriadkom, je viac ako otázne. O to viac však zaráža prevažujúce nieže odmietanie akejkoľvek kritiky bezpečnostných opatrení na pohode, ale často až nenávistné útoky na kritizujúce osoby. Nebezpečné to je najmä vtedy, keď takto reagujú vplyvné osoby ako napríklad riaditeľ online denníka N. Konštantín Čikovský. Na čo myslím? Bývalá moderátorka televízie TA3 Anna Žitná Lučajová, ktorá musela pred časom odísť, bola nútená kvôli, pre niekoho asi príliš otvorenému, rozhovoru s americkým profesorom Jeffrey Sachsom v jej vtedajšej relácii tak takto. Napísala smerom k ročnej pohode nasledovný status: Toto je bezplatná aplikácia, ktorá na radare ukazuje vývoj počasia a je veľmi presná. Na snímke je búrka, ktorá sa včera prehnala cez trenčín a okolie. Očakávala by som, že niečím podobným sa budú riadiť aj organizátori Veľkého festivalu, ktorí majú na ploche a v stanoch tisíce ľudí. Obzvlášť, ak už v minulosti mali v rovnakej situácii obete na životoch. Chápem, že festival má finančné problémy a je už pár rokov v ťažkých stratách, ale vedieť, že ide silná búrka a nestopnúť ho, je ignoranstvo a cynizmus par excellence. Z môjho pohľadu síce tvrdé, no čiaru neprekračujúce kritické slová Anny Žitnej Lučajovej na adresu organizátorov pohody. Reakcia vplyvného vrcholového manažéra denníka N, mimochodom dlhoročného mediálneho partnera pohody. Tu je príklad, ako sa dá o pohode informovať zákerne, hlúpo a škodlivo. Anka Lučajová z Plusky napísala úspešný vysoko zdieľaný status, ktorý budí dojem, že organizátori nevedeli o búrke včas, že neinformovali o nej včas a že nezastavili program včas. Pravda je presne opačná. Vedeli všetko včas a od najlepších odborníkov priamo na mieste, všetkých účastníkov varovali všetkými existujúcimi kanálmi. Ja osobne som za tú možno vyše hodinu tak 10 krát počul výzvu, aby sme odišli do malých stanov alebo aut mimo centra areálu. A program bol samozrejme zastavený. Anka Lučajová nie je taká hlúpa, aby si to nevedela zistiť. Poznám ju 30 rokov, študovali sme na jednej škole v Prešove, bola vynikajúcou odvážnou novinárkou. Keď som sa ja ešte len učil písať správu, mal som ju za príklad úspešného krajine užitočného človeka. Ale dnes už treba hovoriť jasne a úprimne. Z niektorých ľudí v našej profesii sa vytratil kompletne rešpekt k faktom, k inému názoru a zaujímajú ich len ich funkcie, traumy a zárobky. Čo s tým robiť? Ja napríklad odporúčam všetkým našim spoločným známym, aby sa Anky opýtali, či sa nehambí a možno aj dali tiež najavo, že sa za ňu už hambia. V pohode reakcia. Nemyslím. Už konštatovanie, že Anna Lučajová nie je taká hlúpa, bolo arogantné a voči žene neúctivé. Ale najmä ten záver. Čo s tým robiť? Ja napríklad odporúčam všetkým našim spoločným známym, aby sa Anky opýtali, či sa nehambí a možno aj dali tiež najavo, že sa za ňu už hambia. Ak by chcel niekto niekomu podprahovo namaľovať terč na čelo, neurobil by to inak, ako Konštantín Čikovský smerom k An Lučajovej. Ale za čo? Za to, že si dovolila vysloviť kritický názor, v ktorom bola možno v dvoch svojich slovách expresívna, ale určite nie osobná k žiadnemu konkrétnemu človeku. Musel to Čikovský takto vyhrotiť, nemohol svoj status skončiť v prvej polovici tým, že on s jej kritikou ani kritikou iných návštevníkov nesúhlasí. Má inú skúsenosť a teda myslí si niečo iné. To musí takto osočovať a pomaly k verejnému linču vyzývať. Len pre iný názor oponenta. To takto narábajú, respektíve chcú narábať s kritikmi so svojimi názorovými oponentmi. Pohody a jej problémov mi môže byť ľúto. Ale z niektorých reakcií na kritiku jej organizátorov, na otázky, či nemohli niečo urobiť inak, mi je smutno. Ak takto prehnane, neadekvátne a osobne ale reaguje novinár, človek z vplyvného média, je to o to viac nebezpečné. Najmä v dnešnej dobe, keď sa množia atentáty zradikalizovaných a prepnutých fanatikov na politických oponentov. Nenávistný vietor silnie aj v našej spoločnosti. Modlime sa, aby z neho nevznikla ničivá, dokonalá búrka.